Kamenárstvo Monument Salárikova vás oznamuje, nakoľko sme prvovýrobcovia kamenárskych diel, vieme vám ponúknuť komplet žulový dvojhrob za cenu 1900 eur. Bezplatne vás odvezieme na našu firmu, kde vám ukážeme technológiu a spracovanie kameňa. Na firme si môžete pozrieť našu výstavu pomníkov. Niektoré pomníky vám vieme ponúknuť s 50% zľavou. Samozrejmosťou je nákup nadplátky bez navýšenia. Ďalej ponúkame čistenie hrobov s novou technológiou, sekanie, zlatenie a striebrenie písma. Pre ťažko chodiacich osobne prídeme. Kontaktovať nás môžete na miestnom cintoríne dnes od 11. do 12. hodiny alebo na telefónnom čísle 0917 815 910. Nakoľko sa zvýšilo DPH, naše ceny sa nezvýšili.